vlog číslo 9. Zdravím ťa, dnes je krásny večer. Konečne som vyliezol z jaskyne a podarilo sa mi sa dostať von na nejakú kultúrnu akciu. Zúčastnili sme sa tejto halušky. Red Bull Flying Bach, bol super kultúrny zážitok. Break, vážna hudba, balet, všetko dokopy, zaujímavé. Pobavili sme sa na tom a teraz pôjdem spať a pôjdem zase zajtra do roboty. Ale dôležité je to, že konečne je tu už leto, aj keď to tak nevyzerá. A máme mega veľa festivalov, niečo už je za nami, napríklad Električka. A napríklad aj Sunfest, Otvírak alebo Hrkofest, ktorý sme už absolvovali. Pred nami sú ale ešte veľké veci, jak Hip Hop žije, teraz najbližší víkend. Ešte aj koncert s Vidníkom máme predtým dokonca. A potom festival, jak UV Festival alebo Hip Hop Camp. A všetky tieto super veci. Takže dúfam, že vás tam všade uvidím a že si dáme spolu panáky a ubalíme a podpíšeme a pofotíme a zaspievame si všetky refrény. A pretože ma ceníte, tak za to, že ma ceníte, som tam spraviť nové nálepky. Cením, že ceníš. Teď vám budem rozdávať. Takže vlog číslo 9, Red Bull Flying Bach, Strapo, cením, že ceníte. Woo!